Vítajte pri počúvaní čitateľského denníka Klubu knihomilov. Päť dôvodov, prečo si prečítať knihu Mary Benedict, Tajomstvo Agáty Christie. Kniha mapuje 11 dní, počas ktorých bola Agáta Christie nezvestná. Vyšetrovatelia objavili jej prázdne auto na okraji hlbokého ponurého rybníka a vo vozidle zostal kožuch aj napriek mrazivej noci. Nikto netušil, kde sa nachádza. V Anglicku sa rozpútalo bezprecedentné pátranie po úspešnej autorke záhadných románov. O 11 dní sa Agáta objavila, no rovnako tajomne ako zmizla. Takto znie stručná charakteristika knihy od autorky, ktorá píše o zabudnutých, no významných ženách našej histórie. Žena, ktorá sa dostala do centra pozornosti v tejto knihe, sa ale výrazne líši od ostatných hrdiniek, o ktorých písala Mary doteraz. Je slávna. Moje meno je Martina Švirlochová a tu je mojich 5 dôvodov, prečo si prečítať knihu Tajomstvo Agáty Christie. Ten prvý a hlavný dôvod, inak to neviem povedať ako tak, že je to taká malá detektívka o kráľovnej detektívok. Ak máte radi tvorbu Agáty Christie, jej zápletky a majstrovské písanie, určite dajte šancu aj knihe Tajomstvo Agáty Christie. Mary Benedict síce píše historickú fikciu, ale stojí za váš čas, tak povediac, vypočuť si jej teóriu a verziu záhadného zmiznutia. Táto kniha, autorka sa tak vyjadruje, sa sústreďuje na úspešné úsilie jednej silnej ženy, ktorá sa rozhodla vziať osud do vlastných rúk a napísať o sebe iný príbeh. Nuž a ten príbeh je nesmierne zaujímavý. Dokáže majsterka neriešiteľných hádaniek byť sama súčasťou záhady? Môže, len otázka znie, či si napísala vlastnú detektívku šitú doslova na mieru, alebo v tom mal prsty niekto iný. A ak áno, kto? Aj to je jeden z dôvodov, prečo sa oplatí prečítať si knihu Tajomstvo Agáty Christie. Čitateľský denník. Manželka britského premiéra a zaujímavá žena Clementine Churchillová, matematička Mileva Maričová, herečka a vynálezkyňa Hedy Kisslerová či biofyzička Rosalind Franklinová. Tak o všetkých týchto ženách napísala, dovolím si povedať, že pútavé romány, pútavé príbehy americká spisovateľka Mary Benedict. Ak sa aj vy pýtate, prečo si v tomto prípade a v prípade knihy, o ktorej teraz hovoríme, vybrala slávnu ženu, Agátu Christie, začítajte sa do jej príbehu a pochopíte. Niekedy treba odkryť zaujímavý príbeh zabudnutých žien a inokedy otvoriť 13. komnatu známych žien. Tak by som to povedala v skratke. Pravda je taká, že všetky predsa len niečo spája. Majú za sebou zlomové okamihy minulosti, ktoré nakopli, naštartovali, rozvinuli ich talent a to tak, že prispeli tou svojou úlohou a dôležitou časťou do histórie ľudstva. Keď Agáta zmizla, bola už známou spisovateľkou a hľadala ju takmer celá krajina. Napriek tomu, ak by sa to nestalo, nebola by tým, kým je, respektíve kým bola a akým smerom sa jej život uberal po zmiznutí. No a my by sme možno nevedeli, ako žila a čo prežívala v skutočnosti. Čo prežívala v skutočnosti? Tak to je ďalší dôvod, prečo si prečítať knihu Mary Benedict Tajomstvo Agáty Christie. Ja som doteraz videla slávnu a úspešnú ženu, ktorá písala knihy doslova ako na páse, ale netušila som, aký život žila. Že so svojím prvým manželom nepatrila medzi anglickú smotánku s neobmedzenými príjmami, alebo že musela zaprieť samu seba, lebo jej manželovi na nej prekážalo úplne všetko. Občas máte pocit pri čítaní knihy, že pri ňom až príliš nahlas dýchala a že ho rozčúlilo úplne všetko. Zle bolo, keď nerobila, zle aj keď písala a zarobila. Ako prežiť s takýmto mužom? No možno jedine tak, že utekáte do sveta fantázie. Čitateľský denník. Ak
som pri iných knihách Mary Benedict spomínala, že vás zaručene nútia googliť a vzdelávať sa v danej téme, tento raz dostanete chuť na dobrú detektívku, alebo prinajmenšom aj vidieť známe tváre, ktoré stvorila. Nech sa páči, Hercule Poirot či slečna Marplová. A nie len tých. Keď Agáta zmizla, okrem množstva policajtov, tisíciek ľudí sa do pátrania zapájali aj iné slávne mená, ako napríklad tvorca Sherlocka Holmesa, Sir Arthur Conan Doyle. Už nechám na vás, po akom autorovi alebo knihe siahnete, ale odporúčam čítať tak, že si naplánujete nielen jeden sichravý večer, ale celý víkend na teplý čaj, detektívku, či už v ruke alebo na televíznej obrazovke. Sama som bola nespoľahlivou rozprávačkou, ktorá o sebe mala iba nejasnú predstavu. Píše sa v knihe. Autorka sa, a teraz myslím jednu i druhú, Agathu Christie aj Mary Benedict, sa veľmi zaujímavo pohráva s pojmom nespoľahlivý rozprávač. Či už v knihe alebo v realite začnete premýšľať nad tým, akým rozprávačom vo svojom živote ste vy sami, my samé. A to je tiež výborný dôvod, prečo si prečítať knihu Mary Benedict Tajomstvo Agáty Christie. Počúvali ste čitateľský denník Klubu knihomilov.